Şetkimani tu Kac kapın çakınam na Valhalas me baliku Bizoni beju po preri Vedla mne sedi mani tu Čo na srdci to na jazyku Şetkimani sem, Şetkimani tu. Dámy a páni, takže začíname obrovskou novinkou a myslím si, že skvelou správou, pretože dnes večer o 20:00 budem ja spoločne s Pilsim, čiže s Lukášom, diskutovať na Clubhouse o Bitcoine, ako prekonal 50 000, či sa mu to podarí už natrvalo, čo si myslí o Ethereu, čo si myslí o ďalších nejakých coinoch. Takže všetkých vás srdečne pozývam. Link na túto udalosť, na vlastne túto besedu, alebo ako to nazvať, máte dole pod videom. Čiže dnes sa všetci vidíme v stredu o 20:00 na Clubhouse, kde bude môjim hosťom Pilsy. A myslím si, že sa máme na čo tešiť. Teraz však už poďme na tie najzaujímavejšie udalosti posledných dní. Začíname. No bohužiaľ začínam veľmi negatívnou správou, ktorá sa mi v poslednom čase deje a neviem to nejako zastaviť. Pod môjim falošným menom, keď si všimnete, tak tu na to L bude apostrof alebo kráľovanské s malým K, alebo je tu pomlčka, není tam medzera, není tu bodka, čiže stále non-stop si niekto vytvára na môj účet alebo na moje meno falošný účet, dáva nejaké to príspevky. Keď si už len prečítate šťastný Valentínov mesiac, viete, že je to nejaký Google Translate, že je to blbosť. Za mňa dávam oficiálne vyjadrenie. Nikdy nikomu takýmto štýlom nebudem posielať Bitcoin ani žiadnu inú kryptomenu. Nikdy na takéto maily alebo pozvánky nereagujte. Nikdy neposielajte žiadne kryptomeny. Bohužiaľ, toto je obrovský problém. Potom samozrejme ešte z falošných účtov sú tam nejaké správy, aby to malo dôveru. Teraz môžem zaplatiť svoje účty, zobro bla bla bla. Nikdy nikto nič nedostal. Hej, prosím vás, toto robí stále ten istý jeden človek. Mne píšete správy, Jakub, nahlas to, čo je to za podvod. Ja to nahlasujem, mažem tie komentáre, ale proste nedá sa to mazať všetko a okamžite. Čiže prosím vás, ak sa vás aj niekto bude pýtať, či mi preskočilo, alebo komentovať moje príspevky, nie, toto nie som ja, dištancujem sa od toho, nikdy nikomu nebudem posielať žiadne kryptomeny takouto formou, je to podvod, najlepšie, čo môžete urobiť, je nahlásiť to. Bohužiaľ, nedieje sa to len mne, ale napríklad viem, že Martinovi, Gregorovi zo Zaujaloma alebo z Kryptonovi, nech sa to deje vlastne na YouTube kanáli, jemu to spamujú tam. Viem, že Dávidovi Štancelovi z Blockchain Slovakia sa to deje na jeho Instagrame. Normálne každý deň on nahlási nejaký účet a každý deň je tam nový fejkový účet. Čiže prosím vás, dávajte si na to pozor. Nie sme to my, nereagujte na takéto akcie. Nahlasujte to, mažme to a poďme proti tomu nejako bojovať, pretože toto je bohužiaľ daň za to, že Bitcoin je teraz vysoko, tak tí podvodníci to takto skúšajú. Ako náhle tam uvidíte takúto nejakú ponuku, či už sa bude jednať o Valentín, Veľkú noc, že mám dobrú náladu, hocičo, je to blbosť. Nikdy neposielajte takto peniaze na hociakú bitcoinovú adresu. Za mňa všetko, nereagujte na to, ja to mažem, no a poďme teda ďalej. No, skôr ako prejdeme novinky, poďme sa pozrieť na graf, pretože dámy a páni, práve v čase natáčania tohto videa, uvidíme ako to bude po videu, čiže normálne sa aj bojím niečo povedať, ale v čase natáčania tohto videa sme na historickej hodnote 51 300 a stále to rastie, čiže v tomto videu sme vychytali pumpu. Ja mám dva také scenáre a možno keď už to video bude online, tak akože obidva budú chybné, alebo sa niečo stane, pretože vidíme, že to teraz rastie. V prvom rade, prosím vás, dajte si pozor, aby toto neskončilo nejakým fake breakoutom. Samozrejme, ono sa to stať nemusí. Ja tam mám stále nakreslený ten rising wedge. Vieme, že ten Bitcoin aj z tých rising wedgeov vie pumpovať. Pozor, aby sa to neskončilo takýmto nejakým knotom. Za mňa musíme na 4-hodinových sviečkach proste preraziť tento rising wedge, skončiť nad ním, skončiť nad 50 000-ovou hodnotou. Keď si všimnete, už tu na sme sa o to snažili, ten pokus bol neplatný, tu na takisto neplatné, tu na to už naozaj vyzerá dobre. Čo sa týka objemov, vidíte, že sú maličké. Takže pozor, aby to neskončilo nejakým knotom. Za mňa, keď sa presunieme vlastne na Bitcoin, keď išiel prerážať svoje predošlé ATH, to už som sa presunul aj moc, takisto tu boli jednoducho nejaké fejky, hej, tu na to skúšali, prepadlo to, tu na to skúšali, pozrite sa na ten knot, ešte to prepadlo a dali to vlastne až do tretice. Takisto, keď sa pozrieme napríklad na Ethereum, ako skúšalo preraziť to ATH, hej,
Tak tu na bol nejaký pokus prepad, tu bol pokus prepad, tu bol pokus prepad, čiže dali sme to až na tretí krát a všimnite si, že tie štruktúry vždy to trvalo aj 13 dní, aj kľudne aj 2 týždne, čiže toto momentálne trvá nejakých 8 dní, čiže pozor na to, aby to neskončilo knotom. Spomeňte si na to, že naozaj tie burzy zarábajú na tom, keď sú ľudia a účty likvidované, keď sú proste tam likvidačky, lebo z toho majú poplatky, čiže ja by som sa vôbec nečudoval, keby to vyženú teraz na nové maximum, ľudia začnú longovať, hej, a potom to proste pustia dole, tým by zlikvidovali obidve strany, pretože teraz kto shortoval, tak zrejme je už zlikvidovaný, pretože stop loss mal asi niekde tu, no a všetci teraz si povedia, OK, máme tu confirmation, sme nad, no a oni to potom pošlú dole a vlastne zlikvidujú tých, čo longujú. Čiže toto sú bežné praktiky. Ako sa voči tomu brániť, alebo v podstate čo robím ja, tak ja to poviem jednoducho. Ja mám Bitcoin aj v hodli, ja to teraz nerobím nič. Hej, ja sledujem a ako vidíte aj túto schému, my potrebujeme sa udržať nad touto hodnotou. Ako náhle minimálne tá 4-hodinová sviečka, teda to telo 4-hodinovej sviečky uzavre tu, a začne sa tu diať nejaký takýto pohyb, tak je to OK. Stále to síce môže skončiť Bart patternom, OK, to priznávam, ale my sa tu potrebujeme udržať. Hej. Teraz je obrovská šanca naozaj toho, že to skončí zle. Aj keď vidíme, že momentálne som to vychytal naozaj toto video, že tá 4-hodinová sviečka, telo sviečky už uzavrelo a ostávame tu. Takže naozaj vyzerá to dobre. Najhoršie, čo by sa mohlo stať, je v podstate tento červený scenár, že by sme prerazili väč, prerazili túto trendovku, čiže tu nám máme prvý support je na tejto trendovke, druhý support je vlastne na hranici tohto väču a vlastne tretí support je až tu. Čiže ja, čo vnímam, najhoršie, čo by sa mohlo stať, je, že by sme prerazili znova naspäť 50 tisíc, prerazili tento več, prerazili trendovku, medzi tým aj BK a prerazili support a toto, čiže to je najhoršie, čo sa nám môže stať. Každý jeden tento support by nás mal držať, mal by nás držať MA21, mala by nás držať vlastne trendovka, BK, tento support a tento support, čiže máme pod sebou naozaj silné supporty, ale extrémne dôležité bude, či sa dokážeme udržať nad 50 tisíc tu. Aby neprišiel nejaký fake out, aby neprišiel nejaký BART, čiže na to si dajte pozor. No a viac technickej analýzy, možno aj nejaké altcoiny konečne dám v piatok, pretože už dlhšie som nejaké také väčšie analýzy nerobil. Teraz ale poďme na nejaké novinky. Ja som minulý týždeň, konkrétne v piatok, informoval o tom, že vlastne Bitcoinové ETF bude v Kanade. Popravde, keď som to takisto povedal dobre, ja som si preklikal jeho video, že to kanadské ETF nejako nikoho proste nerajcuje, hej, není to ten game changer, nejaké kanadské ETF. Dôležité však je, že už nejaké ETF schválené je. A ako som ja hovoril aj minulý týždeň v piatok, tak vlastne po Kanade častokrát nasleduje USA. No a aby sa naozaj to Bitcoinové ETF schválilo aj v USA, tak prišla do toho firma, a táto, vyslovovať ju radšej nejdem, ktorá vlastne vyplnila všetky potrebné dokumenty pre Bitcoin ETF. Samozrejme táto firma samotná to ETF-ko mať nebude, ale táto firma, čo je New York Digital Investment Group, pomohla vyplniť papiere pre ETF-ko, ktoré by vlastne bežalo na Morgan Stanley. Hej, čiže Morgan Stanley je naozaj v tom svete investícií pojem. No a v celom tomto článku sa jednoducho píše len o tom, že tie bitcoinové ETF-ka zatiaľ boli zamietnuté, že nebol tam nejaký priechod, tie papiere a dokumenty boli vyplnené zle. Preto sa vlastne táto spoločnosť rozhodla, že Morgan Stanley bude pomáhať a vlastne tu ako keby administratívu zoberie za nich, aby mali vyššiu úspešnosť to bitcoinové ETF-ko spracovať. No a ja si myslím, že aj veľmi dôležité je to, že už tá Kanada bitcoinové ETF-ko má. Ja si myslím, že tie štáty si pomaly uvedomia aj tie burzy, aj tie regulátory, že OK, keď to bitcoinové ETF-ko neotvoríme my, možno to otvorí niekto iný, predbehne nás, zoberie nám ako keby kus toho koláča. Čiže ja si myslím, že teraz už to není o tom, ako to bolo kedysi, že či je Bitcoin podvod, ale, alebo není. Hej, to si myslím, že už ten Bitcoin dokázal, že podvod ani žiadny ponzi a podobne není. Teraz je to o tom naozaj nájsť cestu, ako do toho Bitcoinu dostať aj tie inštitúcie, ako tam presadiť tie produkty. Čiže bude samozrejme vôľa, aby niečo vzniklo, pretože sa to oplatí aj im. Poďme na ďalšiu správu, tá je z dielne Etherea, pretože NFTčka majú brutálny rast v roku 2021. Ja som vlastne o NFTčkach hovoril s kryptovláďou na streame
o tom, čo to je a podobne. Bol to ešte minulý rok, možno nejaký august, september, teraz si to už ani nepamätám, jednoducho keď bol ten DeFi hype. NFT je jednoducho z odvetví, ktoré má veľký potenciál, len sa podľa mňa musí nejakým spôsobom uchytiť, definovať, musí tam prebehnúť, si myslím, to, čo tam práve prebieha, že jednoducho tie transakcie budú mať zmysel, naozaj bude to tam možno nejaké umenie, nejaká zberateľská činnosť, čiže zameral by som sa možno na coiny, NFT coiny a podobne a viac to asi rozšírim v piatkovom videu. Polkadot vydala roadmapu, čiže ja som mal minulý týždeň na streame Petra Menšíka, ktorý je vlastne ambasádorom Polkadotu. My sme o tom Polkadote dosť hovorili, čo sa tam vlastne deje. V tomto článku je to viac menej zhrnuté, že Polkadot vydalo roadmapu, vieme, že Polkadot je na all time high, je to brutálna kryptomena, ktorá má podľa mňa potenciál tie ich parachainy, to ako ich vlastne kombinuje, aké sú tam možnosti vlastne tie aukcie. To je niečo, čo som ja napríklad nechápal, Peter mi to na streame vysvetlil, čiže ak chcete kompletne vedieť, o čom sú tie parachainy, aukcia, vlastne aký biznis model sa za tým skrýva, pozrite si vlastne, hore vám pripínam záznam tohto streamu. No a za mňa Polkadot ide presne tak, ako má, čo chvíľa by sa mal Polkadot naplno spustiť, máme tam tie aukcie, čiže kompletné novinky si prečítate tu, ale vidíme, že všetko by sa to malo začať už v prvom kvartáli 2021, čo je teraz, čiže ja si myslím, že toto bude ďalší boost pre tú cenu a nemyslím si, že Polkadot len tak rýchlo nejako začne klesať, pretože tá roadmapa naozaj vyzerá dobre a v podstate tie hlavné udalosti len teraz začínajú prichádzať. No a ďalšia minca, ktorá má obrovský potenciál a stále je ako keby fundamentálne silná, je Uniswap, pretože Uniswap ako decentralizovaná burza aka DEX presiahla objemy 100, tu nás sa píše biliónov, ale je to v podstate 100 miliárd dolárov v pondelok, bilióny, oni Američania to majú inak, pre nás je to miliardy. No a tu je vlastne graf, ako sa to vyvíja. Vidíme, že v lete 2020, čiže júl, august, september, to prudko začalo rásť, vtedy bol ten DeFi ošiel, na odtedy to rastie. Ja si myslím, že decentralizované burzy je niečo, čo má obrovský potenciál. Sám som zvedavý, ako sa s tým napríklad popasuje Binance, pretože decentralizované burzy, to je ako keby zmysel tých kryptomien, hej, obchodovať decentralizovanie, dá sa to napojiť krásne cez Metamask, dá sa tam krásne obchodovať z Trezoru, že vy vlastne už nič nemusíte riešiť, nemusíte sa báť, že vás niekto hackne, môžete tam mať aj vyššiu sumu. O tomto všetkom vlastne hovorím aj v našom DeFi kurze, ktorý si môžete kúpiť na webe, ako obchodovať z Trezoru, ako si napríklad svoje krypto poistiť, ako funguje to DeFi, Metamask, napojenie, konkrétne kroky, ako farmovať, čiže všetko je v tom našom kurze a toto si myslím, že je budúcnosť tých kryptomenových burz, pretože darmo, že je nejaký Bitcoin decentralizovaný a podobne, keď vlastne tie burzy sú stále centralizované, stále sú hacknuté, hej, a to je práve najväčší problém, decentralizovanú burzu nemáte moc ako hacknúť, hej. Čiže to, čo sa stalo CryptoPy, čo sa vám stáva bežne, že sa bojíte o tie svoje peniaze, toto si myslím, že je obrovský jednoducho posun, obrovský, má to veľmi veľký význam a Uniswap určite by som mal na pozore, pretože OK, Polkadot aj Uniswap, za mňa sú to teraz také čierne kone, ako mám stále aj Cardano, ale sú to momentálne asi také nové čierne kone. A som zvedavý, pretože tie novinky, tá technológia, ako keby čo tieto coiny prinášajú, je brutálna. No a poďme na záver tohto videa. No a na záver môžete vyhrať z brusu novú Teslu Model S, Model 3, Model X a Model Y. Čiže v celkovej hodnote vy môžete vyhrať Tesly dokopy za 250 000 dolárov. Je to vlastne súťaž, článok tu máte kompletne aj v češtine na crypto.com. Čo teda treba spraviť? V jednoduchosti, treba cez aplikáciu crypto.com nakúpiť nejaké bitcoiny aspoň za 100 dolárov. Tu nám máte vlastne hodnoty alebo maloobchodná cena tých daných tesiel. Tu nám vlastne máte postup, ako sa zúčastniť. Zobchodujte bitcoin aspoň v hodnote 100 dolárov. Tapnutím na tlačidlo Trade v aplikácii crypto.com. Tým pádom pôjdete do žrebovania. Na každý účastník, ktorý zobchoduje bitcoin v hodnote aspoň 100 dolárov, získa jeden tiket na losovanie, čiže jeden tiket na užívateľa. Po skončení kampane crypto.com náhodne vybere 4 víťazov. Čiže tu máte aj celý článok, ja vám ho dávam do popisu.
Takže nie len, že Elon Musk hypuje Bitcoin, ale naozaj aj napríklad kryptomenové aplikácie hypujú Teslu, čiže naozaj toto prepojenie sa mi celkom páči. Ako vidíte, článok je už trochu starší, ale súťaž prebieha až do 8. marca, a.k.a. 8. března. Takže času je stále dosť, nemáte čo stratiť, kľudne sa tam zapojte, uvidíte. Ak na to nezabudnem, tak potom sa aj vlastne toho 8. pozriem, že kto vyhral, či náhodou sa to nepodarilo niekomu z Československa. A ja takto na záver by som vám chcel pripomenúť, že stále prebieha súťaž o recovery seat na našom Facebooku, Instagrame, aj v podstate pod predošlým videom, ktoré je z piatka, čiže stále sa o recovery seat môžete zapojiť do tejto súťaže. No a my sa vidíme pri ďalšom videu zajtra, ktoré bude trochu netradičné, no a pri tradičných novinkách, na ktoré ste zvyknutí, kryptotýždeň v kocke, sa vidíme znova v piatok. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, hodl, vidíme sa dneska aj na Clubhouse 20.00 s Pilsim a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.